Filip Gonzaga je jedným z najväčších talentov slovenskej kulturistiky. Vzhľadom k veku a úspechom je tomu naozaj tak. Jeden z najtalentovanejších slovenských kulturistov, junior Filip Godzák z Liptovského Mikuláša, zavítal uplynulý týždeň do Námestova, kde si strúhol obligátny tréning s Františkom Fejom. Ako vnímaš to, že si zaradený medzi veľké talenty, alebo že ťa ľudia charakterizujú ako veľký talent slovenskej kulturistiky a vkladajú do teba určité nádeje? Tak pre mňa to je určite veľká podsta, ak majú takýto názor fanúšikovia kulturistiky, respektíve ľudia, ktorí sa rozumejú nášmu športu. Ale z môjho pohľadu mám pred sebou ešte dlhú cestu, aby som bol sám so sebou spokojný. Pokiaľ vám jeho meno nič nehovorí, je to niekoľkonásobný účastník juniorských majstrovstiev sveta, kde získal bronz. Taktiež už ako 23-ročný dokáže poriadne ponaháňať o mnoho staršiu konkurenciu. Dokonca sa mu podarilo zdolať Adama Cibuľu. Kulturistický svet ho registruje od roku 2007. Čo znamená o teba byť spokojný? Pravdepodobne, ako by si chcel vyzerať? Tak v prvom rade by som chcel dotiahnuť ostatné časti mojho tela na úroveň nôh a vtedy si myslím, že budem spokojný. Máš nejaký vzor postavy, ktorá ťa vyslovene akože motivuje? Ťažko povedať, tých vzorov je viacej. Páči sa mi napríklad Shaun Ray, ale z toho súčasného profesionálneho športu až na pár výnimiek, čo sa profesionálov v Amerike týka, sa mi nepáči až skoro nikto. Možno Phil Heath, aj keď je extrémne veľký, ale to sa mi ešte páči. Súčasný zverejnec renomovaného trénera Ľubomíra Hečka určite v budúcnosti bude mať čo povedať. K dispozície k tomu rozhodne má, aj keď stále badá nedostatky. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.